SsangYong Rexton bol predstavený v roku 2001 a prvá generácia schádzala z linky až do roku 2018. Druhá generácia ostala verná svojej majestátnosti a nekompromisnej povahe. Dalo by sa povedať, že SsangYong Rexton je už ostrieľaný harcovník. Automobilka ho predáva už 4 roky a vychytala všetky pripomienky vodičov, spolujazdcov, pasažierov vzadu, no a vymodelovala to do faceliftu. To je on. Tá najvýraznejšia zmena, ktorá odlišuje predchádzajúci Rexton od tohto, je predná časť. Je výraznejšia, je modernejšia, no a hlavne tá maska. To je to, čo vám povie, že toto je nový Rexton. Rexton prišiel o xenóny, lenže dostal niečo lepšie. Skvele vyzerajúce a výborne fungujúce ledky. Ich moderný dizajn pasuje k mohutnej maske chladiča s chromovanými doplnkami. Z každého úhla je nový Rexton prepracovanejší, vyspelejší, krajší. A čo sa mu nedá odoprieť, stále to je poriadny kus auta. Vydarený dizajn neobral faceliftovaný model Rexton ani o jediný milimeter veľkosti. Dĺžka atakuje 4,9 metra a na šírku meria takmer 2 metre. O dizajne by sa dalo polemizovať do nekonečna. O čom netreba polemizovať, je skvelá novinka, a to je silnejší naftový agregát. Rovnako ako predchodca má objem 2,2 litra, ale dostal o 20 koní navyše. Teraz má 202 koní a na všetky 4 kolesa posiela krútiaci moment 441 Nm. Skôr ako vás zoberiem na exkurziu do interiéru, tak toto vám musím ukázať. Rexton nie je veľký len tak pre nič za nič. On totiž za piatými dverami skrýva viac ako 1000 litrov batožinového priestoru v základe. Po sklopení zadného radu sedadiel máte k dispozícii 2000 litrov. No ale čo mi v batožinovom priestore chýbalo, je rezerva. SUVčko predsa rezervu potrebuje. Je tu síce súprava na lepenie pneumatík, ale ak chcem ísť do terénu s takýmto schopným SUVčkom, tak potrebujem rezervu. Hrana batožinového priestoru je relatívne vysoko. S tým však treba pri tomto type vozidiel počítať a Rexton má naozaj obdivuhodnú svetlú výšku až 224 mm. So sedadlami zadného radu sa manipuluje ľahko. Rexton má v závislosti od verzie nosnosť až 730 kg. Kufor je výborne využiteľný a má kotviace oká. Vzadu sa sedí absolútne famózne. Aj človek, ktorý meria 186 cm, teda ja, sa tu ubytuje a môžem vyraziť na výlet, pretože tu mám všade nad hlavu, na nohy ohromne veľa priestoru. No a keďže ten Rexton má taký veľký batožinový priestor, tak do kufra sa zmestia ešte ďalšie dve sedadla. Môže byť teda aj 7 miest. A to za príplatok 640 eur. V tom prípade sa batožinový priestor zmenší na 240 litrov. Výbava vzadu poteší nabíjacími portmi a výduchmi klimatizácie. SsangYong si pri svojom vrcholovom modeli dal záležať na každom detaile. Vybral príjemné materiály a dielenské spracovanie je na skutočne skvelej úrovni. Aby sa dozadu nasadalo ľahšie, na stredových slupikoch sú pevné držiaky. Jedno treba uznať, je to taký môj osobný večný súboj. Dotykové obrazovky a rýchle bezpečné ovládanie versus mechanické tlačidlá. V tomto prípade nie dočom. Všetky potrebné tlačidlá SsangYong vyviedol na stredovú konzolu. Je tam všetko, čo k životu potrebujem. Nájdem to rýchlo a bezpečne. Naftový štvorvalec spolupracuje s 8-stupňovým automatom. Je to tandem vydarený a myslím si, že tomuto autu to pasuje. Automat radí hladko, je dobre sprevodovaný, pri cestovnej 130-ke dokonca točí pod 2000 otáčok. A to dobre vplýva na priemernú cestovnú spotrebu. Tá v silnejšej verzii Rextonu klesla na celkom príjemných 8 litrov. Túto hranicu sa nám už podliesť nepodarilo. Môže za to výrazná porcia kilometrov najazdených v meste, kde si Rexton vypýtal viac ako 9 litrov. Vzhľadom na cestovateľské a pracovné zameranie Rextonu sú to výborné hodnoty. Ja viem, že sa dnes už diesel veľmi nenosí, ale takémuto veľkému SUVčku to naozaj pasuje. Dokonca si to pýta, pretože Rexton je jeden z posledných Mohikánov, ktorý má poriadny podvozok, ktorý sa vie hrdinsky pobiť s terénom. Možno trocha škoda, že SsangYong pri špecifikácii tohto auta nám doprial veľké 20-palcové kolesa, dokonca chromované.
Tie mi až tak do terénu nepasujú, tak ich nebudem pokúšať, aby som ich veľmi neoškrel. Každopádne Rexton sa tvrdého terénu vôbec nezľakne a má na to všetky predpoklady, ktoré sú počiarknuté výberom režimov. Po naštartovaní v základnom režime je Rexton poháňaný zadnou nápravou. K tomu sa dá pripojiť predná, no a potom to už je len vlastne na vašej odvahe. Že nie? Tak je tu ešte redukcia, no a potom už áno. Nájazdové uhly sú 20,5 stupňa a podvozok, ktorého základom je rebrinový rám, nebude protestovať ani pri jazde v tvrdých podmienkach. SsangYong v tomto ostal verný svojej tradícii. Uzávierka diferenciálu je za príplatok. Rexton je vydarený, hrdinský, pekný zálesák. S týmto motorom skutočne zvládne všeličo. Ani raz som nepocítil, že by mi chýbal pri predbiehacom manévri alebo v kopcoch či na diaľnici výkon. Naopak, výkonu je tu dosť. A ak by som bol napríklad karavanista, tak by som si ho spokojne mohol pripevniť na guľu, pretože Rexton potiahne 3 tony. A na ťahanie lodí či karavanov je Rexton ako stvorený. Samotné auto je pre motor maličkosť. Prevádzková hmotnosť, ktorá ľahko preskakuje 2,1 tony, nie je vôbec prekážka. Pri rozjazdoch necítiť žiadnu nadváhu. Že SsangYong je postavený do terénu cítiť najmä na asfalte a na takých pokrútených cestách, kde mu chýba taká jemnosť. Je to jednoducho drsný chlapík. V bežnej premávke sa s jeho rozmermi dá žiť pohodlne aj vďaka pozorným parkovacím asistentom a v meste či na malých parkoviskách sa z neho preto stane jemný obor.